Asi najmlačí medzi týmto tímom je žiačik z Krčedinskej základnej školy. Prečo si sa ty prihlásil? Pa ja som sa prihlásila, lebo ma zanímalo, ako je tam. Aj počím rádi chodím na náboženstvo a čítam Bibliu, aj aby som viac poznal o Bohu. A ako bolo na tej biblickej olympiáde? Pa veľmi prepekne uhostili nás. Testy si vedel vypracovať? Pa boli asi ľahké. Dobre to všetko dopadlo? Áno. Prihlásiš sa ešte? Ak budem môcť, áno. Teda, čo nám stredoškoláci povedia o tohto ročnej biblickej olympiáde? No, bolo pekne, aj organizácia bola pekne to urobeno. Na úvodné zákupy privítali chór, aj všetko bolo tak pekne, neviem, čo by som mohla voľa čo vydvojiť. Tak. Testy boli ťažké, neboli? Neboli, boli ľahké otázky. Konkrétne vedeli sme, čo sme mali napísať. Prihlásiš sa ešte? Ak budem mať príležitosť, áno. A ty? Ako tebe bolo? Mne bolo super a teším sa, že sledujúceho roku bude štvrtá biblická olympiáda. Prihlásiš sa, znamená, už teraz by mohol. Áno, áno. Mne bolo pekne. Videla som nejaké priateľky, ktoré som už spoznala, a bolo mi veľmi pekne. Znamená, biblická olympiáda je dobrá aj kvôli tomu, že stretneš niekoho, s kým sa poznáš odskorej, tak? Áno. Prihlásiš sa aj naďalej na biblickú olympiádu? Áno. A ty? Mne tiež bolo pekne, spoznala som aj nových kamarátov, aj tiež by sa prihlásim. Už sme si vypočuli, ako to na biblickej olympiáde bolo. Aké boli samotné prípravy? Ťažké? Nie? Alebo ako to prebiehalo? Pa, samotné prípravy boli ľahké. Sme sa pripravali od prvého polročia a pripravila nás profesorka Anna Kišová. A ostávali sme posle riadnej hodiny náboženstva ešte pripravať sa za túto súťaž biblickú. A pre teba tieto prípravy čo znamenali? Pa, dobre, pripravili sme sa na náboženstve s pani profesorkou a prosili sme Boha Otca o múdrosť aj poznanie Božieho slova. Prípravy, už sme si vypočuli, neboli ťažké, ba čo viacej, boli ste aj dlhšie na tých hodinách, páčilo sa vám? Áno, páčilo sa nám a zhovárali sme sa takto medzi sebou aj o Danielovom živote a skúmali sme podrobnejšie, ako to bolo. Ako to bolo v Slankamenských vinohradoch, keď ide o prípravu na olympiádu? Najprv sme si spolu s učiteľkou čítali text o Danielovi. Potom nám súdružka učiteľka vysvetľovala, ako to má, čo to znamená. Potom sme si môj brat a ja čítali ešte doma o tom. A potom sme pozerali ešte film na to všetko. Bolo ti zaujímavo všetko toto, celá tá príprava? Bolo, lebo sme naozaj dosť to položili, aby sme sa učili. To sme všetké dali škole, aby sme toto zavládali. Bolo zaujímavejšie ako iné. Znamená, chcela by si do budúcna ísť na olympiádu? Chcela by ísť. Myslím, že pôjdem to aj dnes roku. Ksenia Gašparová obsadila tretie miesto v kategórii stredoškolákov. Mala o jeden bod menej než prvoumiestnená a o 0,25 stotín bodu menej než druhoumiestnená víťazka. Teda pekný počet bodov, bolo to ťažko všetko naučiť sa, zapamätať, vedieť správne odpovedať. Nebolo, lebo sme sa veľmi dôkladne prichystali. Pani profesorka nám pomohla aj približiť nám túto látku a túto jeho knihu Daniel i z toho historického hľadiska. Ako stredoškoláci sme mali dodatočné otázky aj z tej histórie o samom Danielovi.
Keď ide o práve to, čo ste študovali pre túto biblickú olympiádu, možno by si nám mohla povedať, čo toto štúdium pre teba znamenalo, pre tvoj nejaký osobný život? Taký jeden veršik, ktorý sa tak hlboko zakorenil v mojom srdci, bol, že on zachraňuje a oslobodzuje, robí divy na zemi a na nebi, a on i Daniela zachránil z jamy s lievmi a zachránil ho i z ohňa, pretože mu on dôveroval, a ten istý Boh, ktorý bol i s Danielom, tak je i dnes s nami. Vypočujeme si aj ostatných, či aj im niečo znamenalo, či sa naučili niečo, keď ide o Danielov život. No a na záver si vypočujeme od teba ešte aj o odmene. Tá bola pekná, lebo... No, dostala som diplom, knihu a možnosť zúčastniť sa na kresťanskom mládežníckom kampe na Slovensku. Tešíš sa tomu? A čo to pre teba bude znamenať, možno si na podobných kempoch už aj bola? Bola som, chodím cez leto na mnohé kresťanské kampy a ráda tam chodím, pretože som tam s ľuďmi, ktorí sú mi tak veľmi blízki. Vypočujeme si stredoškolákov, čo sa oni naučili, keď ide o Danielov život. Či niečo osobitne na vás nechalo taký dojem, možno nejaký príbeh z jeho života? Páči sa mi, že Daniel je taký verný Bohu, ako čo by sme všetci my mali byť. Verný aj v dobrom, aj v zlom čase, na veky. Pre teba čo to nechalo najväčší dojem? Pre mňa nechal najväčší dojem Danielova poslušnosť voči Bohu. Ak v tých najhorších situáciách vždycky sa modlil Bohu a vždycky zostával pri jeho slove. A pre teba? No pre mňa, mne sa páčilo to, že Daniel vlastne všetko sa pýtal Bohu, ako má urobiť, že tak, že sa modlil stále k nemu. Teda s nami sú aj pani učiteľky evangelického náboženstva, ktoré týchto žiakov pripravovali na biblickú olympiádu a ktoré im tento predmet aj prednášajú. Anna Šilerová vyučuje na stredných školách, teda v Starej Pazove. Teda, Anna, aké sú tvoje dojmy z biblickej olympiády a vôbec aj z práce so stredoškolákmi? No, môžem povedať, že sú veľmi pozitívne a myslím, že to nie je len môj dojem, ale dojem všetkých kolegov, ktorí učíme náboženstvo. A je to tým, že vlastne vidíme záujem u detí, že sa tejto súťaže chcú zúčastniť. Pred 3 rokmi sme s tým začali a vtedy sme dali možnosť len žiakom z vyšších ročníkov, teda 5. až 8. ročník, a vtedy sme mali 30 žiakov. Ozvena bola veľmi dobrá a zúčastní sa biblickej olympiády si žiadali aj žiaci, ktorí chodili do nižších ročníkov, ale aj tí 8-maci, ktorí už mali ísť do strednej a pýtali sa nás, a budeme sa môcť aj na rok zúčastniť, my by sme to chceli. Takže sme potom ten ďalší rok umožnili, aby sa zúčastnili nižšie ročníky a tento rok aj stredoškoláci. V lani sme mali 50 žiakov, tento rok zase bol nárast o 10, takže ich bolo 60. Vidíme, že deti chcú, majú záujem, nás to veľmi teší, takže naozaj dojmy sú veľmi dobré. Vypočuli sme si od žiakov, že ich oslovilo práve toto štúdium o Danielovi. A ako je to s učiteľkami? No ja si myslím, že to je veľmi dobré aj pre nás učiteľov, pretože samotná tá príprava pre biblickú olympiádu, to znamená príprava pre nás, najprv sa doma musím dobre pripraviť, a dobre si to preštudovať, premodliť, porozmýšľať o tom a potom to robiť so žiakmi. A už aj pri tej príprave, pri tom samotnom štúdiu, tak to Božie slovo hovorí do môjho života. Mení mňa. Takže kým pripravujeme žiakov, kým sa pripravujeme na biblickú olympiádu, môžem povedať, že sa pripravujeme aj my učitelia, aj my to lepšie prežijeme. A to je veľmi dôležité. Pre mňa to bolo naozaj veľmi taká
taký dobrý pocit, keď som to spolu so žiakmi mohla študovať, keď sme sa o tom mohli rozprávať, ako oni vidia niektoré veci, ako oni to prežívajú. Takže vymieniali sme si názory a samozrejme, že nechali sme, aby to Božie slovo bolo to posledné, ktoré hovorilo nie len k ním, ale k nám. Čiže tá biblická olympiáda má význam tak pre žiakov, ako aj pre učiteľov, lebo hovorí aj k nám, mení nás samotných a to je aj zmysel Božieho slova, zmysel štúdia Božieho slova. Nie len, aby sme poznali a vedeli niečo ako príbehy, ako, neviem, rozprávku o červenej čiapočke vyrozprávať o Danielovi. To sa stalo pred skoro 3000 rokmi, keď žil Daniel. Ale čo to môže povedať mne dnes, človekovi 21. storočia? A keď vidíme my ako učitelia spolu s tými žiakmi, že tá Biblia je aktuálna, že ona hovorí aj do môjho života dnes. Takže prínos je rovnaký pre žiakov, ako aj pre učiteľov. Ako ten čas rýchlo beží. Nestačíme sa ani obrátiť a je tu, ako mnohí hovoria, najkrajší mesiac. Máj. Keď sa príroda zobudí naplno, keď je všetko zelené, pestré, práve ako aj mladosť. Nie je div, že tento mesiac mnohí volajú aj mesiacom mladosti. Začíname ho sviatkom práce, začíname ho aj dvíhaním májov. Tak ak sa vám naskytne nejaká príležitosť zaspomínať si práve na tieto zašlé časti, využite to naplno. A nezabudnite s nami byť aj o týždeň. Teda do mája vám prajeme všetko dobré a dovidenia.